Tiger. 2 týdny mi nepsal, nebo ani nekoukal na zprávy. Dva týdny nebyl aktivní na Instagramu nebo na YouTube. To je divná. A já jsem jistý, že jsem super rodina, tak půjdu takhle, tak. Václav, no ahoj, nakúpiš mi prosím ťa nejaké jedlo, ja som... Ty si nepsej? Jo. A to mám vědět? No, ja neviem, kde mám mobil, ja som si ho asi nechal v aute. Lebo ja ti porozprávam krásny príbeh, jak sa to stalo. Už som tu, v mojom krásnom... Pane, ste v poriadku? Vy potrebujete ísť k lekárovi. Fuj, ja... Nebojte se, já nechci vás nakazit. Nebojte se, já si dávám. OK, takže ideme predávať. Takže tak. Ja sa moc dobre necítim a on ma asi nakazil. Ja idem radšej domov a dám si niečo. Aj tak už mi končí smena, takže idem. A ten týpek bol strašne čudný, ale to bola, dúfam, že nie choroba 1. stupňa. Ja si pustím telku a potom si láhnem. No a tak toto bolo. Jo, aha. Počkej. Ano, tak. Já vím, že jste to povedila. Jo, jedu tam. Jo. No já mám mysl tak. Čau. Čaj. Kúpiš mi čaj? Jo, počkej, já jdu koupit kamarádový čaj na čaj. Nebo udělám. Čaj. Díky. Ja si idem sadnúť. Já jdu na mysli, jo? OK, čau. OK, ja tu parím, lebo som oklamal Václava, pretože som mu nechcel odpovedať a nechcel sa mi vôbec natáčať. No poď, predbehni ho, no poď. Yes. No poď. Je toto... Yes, som prvý. A teraz si idem zahrať na tanky. No... Ja som nemocný, ja som tu bol s kamarátom. Ja som ťa videl a no jasne, ty, víš co? Poď. Ja. To kam si zahodil moje auto? Václav? Jak to začíná to auto trošku volá? Ja radšej zdrhám. Takže ľudia, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a ja